Montáž posuvného nástenného systému. Posúvať namiesto otvárať. Toto riešenie funguje dobre v neveľkých priestoroch, kde nie je miesto na tradičné otváranie krídla. Posuvný nástenný systém na stenu je jednoduchý spôsob inštalácie dverí, ktorý nevyžaduje rekonštrukciu. Stačí zavesiť špeciálnu koľajnicu, kryciu lištu a hotovo. Toto video znázorňuje kroky, ktoré je potrebné urobiť po inštalácii obkladov stien. Ak chcete zistiť, ako nainštalovať obklad, pozrite si video Montáž nastaviteľnej zárubne a vynechajte pritom časť o montáži závesov, ktoré v posuvnom systéme nie sú. Na montáž posuvného systému sú potrebné nasledujúce pomôcky: dve vzpery, vrtačka, skrutkovač, kliny, podložky, kladivo, plochý skrutkovač, krížový skrutkovač, kľúč, nôž na rezanie, montážna pena, silikón, krátka vodováha, dlhá vodováha. Pred inštaláciou dverí pripravte vhodný podklad, ktorý zabráni poškodeniu. Prácu začíname rozbalením súpravy. Upozornenie. Obaly by sa z dôvodu možnosti poškodenia výrobku nemali otvárať pomocou noža. Po otvorení si je potrebné prečítať montážne pokyny. Posuvnú sadu vyberieme z obalu. Upozornenie. Pri rímse s dĺžkou 1900 mm a menej je súčasťou súpravy jeden kus posuvnej koľajnice a jedna uhlová lišta. V prípade širších ríms sa uhlové lišty a koľajnice musia spájať. Súčasťou súpravy sú aj skrutky, hmoždiny, úchyty na zavesenie krídla a vodiace prvky na umiestnenie pod krídlom. Zmeriame koľajnicu a zrežeme ju na veľkosť rímsy. Montážnu uhlovú lištu priložíme ku koľajnici tak, aby sa otvory na skrutky prekrývali a zmeriame uhlovú lištu na odrezanie. Koľajnica by mala na každej strane prečnievať poza uhlovú lištu o 76 mm. Potom odrežeme prebytok uhlovej lišty. Jednotlivé časti zoskrutkujeme na viacerých miestach. Upozornenie. Spoj oboch častí by sa mal nachádzať vo frézovaných priestoroch rímsy. Zmontovanú zostavu priložíme užšou stranou k stene, začínajúc od spodnej strany priamo na uhlovej lište konštrukcie múru a označíme 8 až 10 bodov na vyvrtanie otvorov na skrutky s hmoždinami. Po vyvrtaní otvorov namontujeme uhlovú lištu k stene pomocou skrutiek. Zmeriame výšku nárazníka a podľa potreby ju zrežeme. Rozbalíme krídlo dverí. Nainštalujeme držiaky na zavesenie dverí do pojazdnej koľajnice. Zmeriame vždy 120 mm od okrajov krídla. Držiaky by mali byť upevnené tak, aby bol po zavesení zárez umiestnený na boku zárubne. Pozor! Odporúča sa pred priskrutkovaním držiakov príslušným vrtákom navrtať najskôr otvory podľa pokynov priložených k súprave. Skrutky zaskrutkujeme do mechanizmov, nedoťahujeme ich však. Na skrutky zavesíme krídlo. Uvoľňovaním alebo doťahovaním skrutiek nastavíme správnu výšku zavesenia krídla a jeho vertikálnu polohu. Po optimálnom nastavení utiahneme skrutky maticami. Nastavíme vzdialenosť posuvnej lišty od steny v závislosti od toho, či je nainštalovaný obklad steny a či má krídlo vyčnievajúce zasklené rámčeky. Uvoľníme matice na skrutkách, ktoré spájajú uhlovú lištu s koľajnicou, nastavíme polohu a utiahneme matice. Nastavíme prvú brzdu umiestnenú v koľajnici. Pod krídlo nainštalujeme vodiace prvky, ktoré umožňujú správne posúvanie dverí. Pri ich montáži používame priložené skrutky.
Nastavíme druhú brzdu umiestnenú v koľajnici. Nainštalujeme vopred zrezaný nárazník. Priložíme rímsu a pomocou priložených skrutiek do dreva ho pripevníme zo spodnej strany posuvnej koľajnice aspoň na 4 miestach. Nakoniec nainštalujeme lištu na prekrytie nárazníka.